Ktorý v tom zápase proti Vejle odtrénoval svoj 500. zápas v trénerskej kariére. 2-0. Ale samozrejme aj do tej 6. stov. Midtjylland už ale Frankulino, dobrá výmena lopty. Teraz tam smerovala prihrávka na Adama Buxu. A je to úvod, pričom dokázali doma v Európe vyhrať posledné 3 zápasy zo skóre 4-0. Pozor na ďalšiu bombu a gól, ktorý prichádza v 19. minúte. Výborne umiestnená. Sa snažil predierať Armach. Ja som Olafssonom. Hrajúci hráčov Midtjyllandu, ktorí sa teda okamžite dostali späť. Čerstvý Biskov. Olafsson. Kontaktný gól môže výrazným spôsobom zmeniť nie len priebeh tohto duelu, ale samozrejme najmä priebeh celého Pozor na tento prienik a zakončenie, ktoré prináša gól, tak Kuopio sa snažilo dať ten kontaktný naopak. No a odišiel, ako vidíte v grafike, aj chcete zaujímavú francúzsko-dánsku konfrontáciu, tak no a 4. gól je na svete v nadstavenom čase, ešte väčšia poistka. FC Midtjylland tak porazil KPS Kuopio v prvom zápase play-off Európskej ligy jednoznačne 4-0.